Dobré ránko sa praje. Moje meno je Marko Damian a dneska zažijete deň so mnou. Že máme dneska koncert, tak celý deň vlastne nejako speje ku tomu finále večer a ja mám rád počas celého dňa sa trošku rozmaznávať a robiť self-care activity, aby som sa mentálne uvoľnil a dostal sa do pohody. Takže prvá aktivita je, že ideme hrať futbal na dlhé diely, idem si dať taký rýchly tréning, nech ma to nakopne a tak. 408 má extrémny zvuk. Počúval som tu celý album, master a vlastne sme používali auto ako hlavnú referenciu zvukovú, aby umelec dostal nejakú spätnú väzbu toho, ako to bude počúvať ako keby bežný užívateľ. Keď som mal asi 15, tak bola ťažká situácia. A mama mi nemala z čoho kúpiť halovky. Tak som si zobral šlapky do školy, prezúky, ale oni mali odlepoval sa im ten jazyk cez nart. No a mne sa ten jazyk odlepil od tej podrážky, tak som si prstami na nohách držal ten jazyk a hral som futbal tak, na tomto ihrisku. Dobre, ja si idem po kužele, idem si na tréning. A takto začínam môj deň. Ja som hladný a myslím, že je čas ísť jesť. Takže poďme späť do Starého Mesta, poďme jesť, potom poďme nakupovať a potom poďme na show. Daj mi loptu a ja som spokojný človek. Akože nepotrebujem viac. Samozrejme jedlo sa hodí tiež vždy, alebo rodina, alebo zdravie. Aha, Peugeot. 3008 dokonca Peugeot. Ale Brašinko, neviem, mne táto 408 mi proste... To je... Neviem, proste táto 408 je viac, to je proste, tam je... Vieš čo myslím, že to je proste to, čo chceš. Ale proti gustu žiaden dišputát, akože... že ja som len slovačisko jak blázen, že proti gustu žiaden dišputát. Brašinko, akože nechcem sa s nikým o ničom baviť, Brašinko, ja som normálne slovačisko jak blázen. Škoda, že sa nedajú dávať smerovky, zvuk smeroviek hlasnejšie. Yeah. 408 Peugeot, vonku šero, 408 Peugeot, nechceš problém, nerob, Speron, som silný Speron, to je nice. Toto musí jesť človek, ktorý má alergiu na obyčajné vajcia. Toto je moja obľúbená časť robenia vajíčok. Toto je miešať ich v miske. There's a life hack for you. Ja používam kokosový olej sa na všetko. Používam ho na vlasy, na telo niekedy. Ráno po umytí zubov si dám lyžičku kokosového oleja do úst a iba na decentnom nízkom ohničku a tá omeletka si len si popiskuje. A ja neviem, či to je počuť, ja idem bližšie k nej. A chcem sa opýtať Peugeotu, že prečo dal ako ambasadora s jedlom Kuba? To som mohol byť kľudne ja. A keby som sa veľmi chcel uniesť,
tak môžem si samozrejme dopriať nejaký druh zeleniny, ale keďže zeleninu nemám, tak si ho nedoprajem. Vážení dámy, vážení páni, ja som zavodol na kľúčovú vec. Olivy. A nechcem počuť, že niekto tu nemá rád olivy. Nechcem to ani len počuť proste. Olivy, a pripomínam, pozor, toto sú není hociaké olivy. Toto sú Kalamata olivy. Sú to tzv. Tie fialové olivy. Ani čierne, ani zelené. Ak sa rád cítiš dobre a máš rád zdravie a máš rád seba, tak okamžite dneska si ideš kúpiť olivy, ideš si kúpiť Kalamata olivy a napíšeš mi, že ďakujem. Lebo si dostal zadarmo lifehack. Už druhý. Sledujte proste chlapca. Navarí, zahra futbal, zaspieva, oblečený, vonia, proste... Šinko, tu sa bavíme o full package. Povedal som si, že skočím do Flace pozrieť, či je niečo nové a potom ideme na zvukovku. Mám prvé turné a toto je jeho prvá show v Klariskách v Bratislave a vlastne v momente, kedy toto pozeráte, tak ja už som po turné. Tak dúfam, že môžem povedať, že dopadlo super. Ale je to prvé turné, takže stáť sa môže hoci čo, hoci kde. Ale ak by to aj nedopadlo super, tak my ideme ďalej. Tento zvuk znamená, že už ďalej nechoďte. Ideme do Place. Dámy a páni, fun fact pre vás je, že táto ulica v Bratislave sa volá ulica Radlinského. Pre tých z vás, ktorí nás sledujete a nie ste z Bratislavy. A je to úplne v poriadku, pretože nie každý musí byť z Bratislavy. No, ja som z Bratislavy, takže... Za hodinu máme zvukovku a už vlastne začíname oficiálne deň, takže si chcem ešte poslednú hodinku vychutnať sám so sebou a povedal som si, že idem skúsiť tvoriť, mám nejaké nové beats, shoutout Lippy, shoutout Madlow. Dobre, takže boli sme tvoriť, niečo som napísal. Teraz idem natankovať a ideme na zvukovku, kde sa oficiálne, alebo teda už teraz sa s vami rozlúčim, pretože mi začína pracovnejšia polka dňa a večer show, takže sa vidíme po show. Čo ak je to tým, že máš na mňa návyk, alebo tým, že ja mám slabosť na tvoje temné stránky. Nice car. Nice car. V očiach vidím búrky a zrážky, alebo tým, že vždy keď plačú, sa cítim lovesick. Vieš, aký som. Vieš, že som plný chýba aj omylov. Ja zas viem, že keď si plná toxínov, chceš moje ruky na tele s tým, že sú jediné, čo ťa uzemní, že sú jediné, čo ťa upokojí.
Hoci kedy, hoci koľko je hodín. Práve sme absolvovali zvukovú skúšku a ja by som si chcel ísť dať dneska druhé jedlo dňa. A je to dosť paradox, lebo som hovoril, že dobre jem a mám pitný režim a klamal som. Takže vidíme sa za chvíľu. Čo ak je to tým, že máš na mňa návyk, alebo tým, že ja mám slabosť na tvoje temné stránky. Ej, čo ak je to tým, že ti v očiach vidím búrky a zrážky, alebo tým, že vždy keď plaču, sa cítim lovesick. Sorry, že to tím, že sa mlí nejhorej, otevřeš oči a spím, zpátky do starých kolejí. Sorry, že to tím, že bych chtěl spravit něco, co už pravit ani nejde. Všechno do svý rodiny slibuju fotrovi, že ja nedopadnu stejně. Vítam vás, vážení diváci, na konci môjho dňa. Sme po mojej show, po prvej zástavke Skitter Tour. Tí z vás, ktorí neboli dneska s nami na koncerte, môžu ľutovať, lebo nám bolo super, ale budeme sa na vás tešiť pri najbližšom opakovaní takejto možnosti. A na mňa už kričia ľudia zo spodu, takže musím ísť. Mám vás rád, moje meno je Marko Damian, takže ja idem. Ale mám vás rád. Pekný večer. Sa cítim lovesick.